Takže čaute, tu je Čuky, alias Bombastik a môj A kamarát. jedné hovno, alias Dolly. Takže práve sa nachádzam vo včitskej vlajke, čo ma osvedčil Boh, hej, takže teraz vidím vonku po tom more, ma ešte oslepnem. Takže zahrajme si dneska, také vieš, čo tu na... Call of Duty. Call of Duty. Čo tu more chodia autička, vieš, po tej autodrahe, hej, na vozíku. Vieš, jak na furikoch, jak cigáni po furči. Veď a to je čo to, že si gay? Čuky, to je otázka pre teba. Vieš čo? Asi ne. Tak im to rýchlo povedz, lebo je zle. Nie, to sa mi ušiel ten sprostý vozík. Ježiš, to jak cigáni zadarmo sa vozia. Vozík zadarmo chodí. Ne, nechoď preč. Ty vozík černý. Cigánsky. A toto je moja mačička Katy Lucky. Katy Lucky tu je s nami, Pozri hej. sa, Katy Lucky. Katy Lucky je tu s nami tiež, tu priznáva sa k tomu, že je otvorene môj brat, hej, taký tu v modrom stojí. Škaredý od malička. Má 7 roky a chodpa na vajcach. Toto si zabil teraz. To ne, a to jeho chlopy. Á, môj vozík tu je, prišiel, ide tu ku mne, hej, tu ma zrazí Lamborghini. A chceš robiť toto nehodu na D1? D1 jeho dá, tam pohybuje sa tam vozík, pohybuje sa. Ticho, cicár. Vozík, aj s cigánmi, hej. Daj si kaktus. A vozík by zmizol. Takže vozík by zmizol, je to bombastické. Takže nemám vozík, Idem si zrobiť stejky z tej mačky, hneď sa tu. vozík mi ušiel, si zabil. Mačka chce stejky, hej. Ne, mačka je steak. Mačka je steak, tu David ju kúša do ryti. No to tam, viete, Dolly. Ale on není Dolly Buster, on v minulosti bol taký, viete, tam na filmovej Ticho, scéne. môj minulosti. Mačka, more. Takže mačka zdochla. Takže mačka bude ticho. Mačka už je ticho. Už to nevydáva žiadne pazvuky, ani predzvuky, ani nadzvuky. Tu more robí maslo na ryti. Kebab do ruky. Tebe dám môj kebab do ruky. Chceš kebab do ruky? Yes, just don't forget. Počujem sa, ty nenarušuj o autorské práva, vieš. Nemáme peniaze na sťahovanie zvukov, to musíme vlastne robiť. To len tak stereo. Hej, stereotypy, vieš, tu púšťame Beatles. Zaspievaj mi Call Me Maybe pesničku. Come maybe, čo si Yes, baby. I'll do it right. A čo baby? Kebab je ďalné Idem na home, socky. Čo ti jebe? Nehreš, toto je autorské právo porušené, hej, bo čo Ujo čo Ja, vymyslel, Ježiš, čo sorry, ti hej. Ujo čo Som vymyslel, zabudol, že ty si slušný. Ujo čo vymyslel, čo ti tá, vieš, tu, more, tu bude Peťa pôjde ku tebe. Ty si jeden píp. Je, píp. Má i píp. Píp! Kolibrík tu robí na nás, hej, tu peša More mi to kolibrík. buguje, všade mi tu pípa, more všetko. More, forest the people. Uá! Bú, schody. Nechcem som tak dopadnúť. Vú, schody. Za chvíľu budeš mať plný konzol toho videa. Teraz si dáme o chvíľu, že vlog on the cactus, zomrel som, kaktus bol tu, To hej. bol dnešný celý diel, veľa sme to prežili, veľa sme to Hej. preskakali. Ukradli mi Učíme sa s vozík, vami a oholte si vajca. presne tak.